Čaute, volám sa Patrik a mám pre vás hádanku. Dve knihy. Dva šialené príbehy. Najprv si predstavíme príbeh prvej knihy. Vznikla netradične. V roku 1983 napísal počítač 120-stranovú knihu úplne sám. Vymyslel si vlastné nápady, texty a kniha bola reálne, oficiálne vydaná. Volá sa The Policeman's Beard is Half Constructed. Je to pravda? Alebo som si to vymyslel? A čo poviete na knihu číslo 2? Na severe Fínska sa nachádza ľadové múzeum, kde už po niekoľko desaťročí uchovávajú 50-stranovú knihu vyritú do tabuliek čistého ľadu. Volá sa The Song of Ice a čítať ju môžete len v mraze. Čo poviete? Existuje táto kniha? Alebo je to môj výmysel? Poďme na výsledky. Existuje teda prvá, druhá, alebo obe? Alebo ani jedna? Ak ste tipovali, že ľadová kniha je skutočná, smola. Tu som si vymyslel. Ale tá prvá, čistá pravda. Počítač z 80. rokov fakt napísal knihu. Kto by to povedal?